Vyučovací predmet telesná a športová výchova by podľa návrhu novely školského zákona mohol byť povinným predmetom na základných školách v rozsahu minimálne 3 hodín týždenne a na stredných školách 2 hodiny týždenne. Podľa prieskumu však tento návrh odmieta väčšina škôl, keďže na to vraj nemá potrebné personálne kapacity ani priestorové možnosti. Na druhej strane, na Univerzite svätého Cyrila a Metoda v Trnave otvorili prvé stredisko pre elektronické športy, kde sa vyučuje teória digitálnych hier a podľa zástupcov školy rozvíja organizačné schopnosti a tzv. Mäkké zručnosti. No tak športu za počítačom zdar. Fakt, čo už toto je za odbor pre Boha živého? Ja tomu tiež nerozumiem, pretože ono už máme aj virtuálny sex dnes v ráji. Ja neviem. Tak prečo by nemohol byť virtuálny telocvik? Ale hlavne, prečo si myslia, že potrebujú na to telocvičnú? Ja som trošku starší ako vy a chodil som do niekoľkých škôl na slovenskom vidieku z rôznych dôvodov. Ani v jednej ani nevedeli, čo je telocvičňa. Aký zdraví a mocní sme vyrástli, nie? Ale títo zjavne im chýbal pohyb, tí, čo sa tomu bránia, lebo 3 hodiny týždenne, aby sa deti hýbali, to je najmenej. No, ja by som o tom mohol hovoriť aj viac, ale Národný bezpečnostný úrad ma nezbavil mlčanlivosti. Predbehnem, ale ty si ma inšpiroval, Milan, lebo takto naozaj si starší, ale ja už tiež som staršia. A ja si napríklad pamätám, že na gymnáziu, ktoré inak, Pane Bože, nech mu je zem ľahká, zavreli v Núšti. Už len deviati tam, no nič, to je smutné. Tak my sme, keď jednoducho zavreli tú telocvičňu, že sa opravovalo, tak sme behali vonku, normálne po dvore, a keď pršalo, tak po chodbách, tam boli také dlhé tie chodby gymnaziálne a tam sme mali aj žinenky napríklad na chodbe, aj kozu, aj konia, preskakovalo sa tak, že asi tušíte, len do chvíle, kým my, však samozrejme švacnutí puberťáci, keď išla chemikárka, ktorú sme mali veľmi radi, naozaj na chémiu, tak sme kričali, odpracte tú kozu, tá stará koza tam zavadzia, už zase je tam tá koza. Tak my sme mali napomenutie, ale kozu odpratali. Nepravu. Tú nepravu. A kde učí teraz? Už chvala Bohu, asi tam hore, lebo to nemalo. Ale pravda je, Milan hovoril, že naozaj ho nemali tie odcvik, lebo ja viem od neho, že on každý deň chodil 100 kilometrov do školy pešo a keď tam prišiel, tá škola tam nebola. Ale to, že chýba telocvik na základných školách, o tom nemusíme polemizovať, to je pravda. Ja, moja dcera proste prváčka a nemá telocvik a podľa mňa to chýba, ale na vysokej škole už dospelí ľudia sú to, podľa mňa nepotrebujú už telocvik, lebo ak teda nešli študovať FTVŠ, alebo tak idú sa vzdelávať v tom, čo radi robia, takže určite telocvik nepotrebujú. Ale na druhej strane to mi aj tuto, podľa mňa, ako aj za počítačom človek vie, ako, lebo však tebe sa zdvihuje za počítačom adrenalín, nie? Aj sa pritom vieš zadýchať, keď si na počítači, však? Nie? Tak o čom polemizujeme? No? Počujte, je to pravda, že ten virtuálny, tento, mne napríklad viete, čo robí dobre, že keď je už tých zlých správ aj z tej Ukrajiny veľa, si dajím, kurník, tí Rusáci, tak ja vždycky večer si zapnem NHL hru, online nájdem si nejakého Rusa, pošlem mu výzvu a ideme si zahrať. A tak ho vytreskám, viete. A tam je super tá vec, neviem, či ste niekedy hrali, že vy si viete zapnúť, vy sa viete prepojiť, že viete spolu komunikovať, že vy počujete, že čo on rozpráva, môžete komunikovať. A ja väčšinou nevravím nič, len jeho počúvam, lebo to znie asi tak, že ako tam proste vodím a neviem, zmieve mi zobrať puk a potom mu to šupňu do brány, tak len počujem si druhej strany. A tak to tam sa rozčuluje. To je ruština to? No on sa snaží po anglicky, aby som mu rozumel. A ja mu len vravím, že I don't understand. A celý čas sa tam hnieva a potom akože veľakrát, už keď je úplne zle, tak mu vypnem uprostred hru, že ukončím zápas a potom mi len vypisuje správy také, že come back,
že I will kill you a toto. A ja mu odpisujem, že who is this? Ešte s H, aby som ho naštval, ak to nevyslovujú. No ja potom chcem ľahnúť s takým blaženým pocitom. Ja si pamätám, ja som nenávidel telocvik na základnej škole, lebo súdruh učiteľ nás kontroloval, aj mne teda najmä, či nemám pod tými červenými trenírkami ešte gaťky. Hej, či jak sa to volalo vtedy. A normálne potom nás postavil do radu a hádzal akože vybijaná, ale medicimbalom do nás. A ja som, on ma potom aj presviečal, že mám dokonalú postavu a ešte potom ešte o mnoho dôkladnejšie v jeho kabinete. Tak ja som sa potom sťažoval u riaditeľa, že teda on si ho predvolal, že ty si obťažoval Miška Satmári, on že vie, že není som dobrý na mená. No. A bolo po kauze. A ja, že kde to skončí? A ono v kabinete. Tak ono za socializmu sme nepotrebovali kňazov, sme mali telocviká. No. A taká intimná otázka, vzťah pokračuje. Stále nosí druhé gaťky. Ja už som samotný naučil nosiť trojo. Teraz už aj s plienkami nosí.